Nový rok je tu. Opäť sme plní očakávania, aký bude a čo prinesie. Nastalo obdobie, kedy zvnútra duše lovíme tie najúprimnejšie želania a začíname plniť plán predsavzatí. A čo na to popračania? Dozviete sa z našej ankety. Novoročné želania bývajú rôzne, no aj v súvislosti s nedávnym obdobím majú tentokrát podobný charakter. Vybrali sme sa do ulíc Popradu, kde nám tie svoje ľudia poodhalili. No zdravie, aby sme mali, to je hlavné. Šťastie, lásky, Božieho požehnania, pokoja. No aby to išlo lepšie, jak doteraz. To isté, čo moja sestrnica a posledné prianie schudnúť. Tak hlavne to zdravie, lebo je to najdôležitejšie, asi by som povedal pre všetkých. Zdravie, šťastie, pohodu, to je pre každého dôležité. My pracujeme v zahraničí, žijeme v zahraničí, takže naše želanie je, že by sme sa častejšie stretávali s rodinou. Byť zdravý, šťastný a užívať si život. Hlavne zdravíčko, sebe a všetkým, celej rodine. Úsmev ako dar, to je všetko. Z každej strany sa na nás v závere roka valili prognózy, že nás čaká ťažký rok. Preto je každý z nás plný očakávania, ako to v skutočnosti dopadne. No, tak si myslím, že dajak to zvládneme. Naša generácia sme prežili hoci čo a čo a zvládli sme to, tak aj teraz zvládneme. Nie sme rozmazaní, jak naše vnúčata a pravnúčata, tak... Nie, ide to dobre, ja som sa v živote nestiažovala, ani sa nebudem. Ja verím, že to bude lepšie, že to nebude také, ako to bolo načrtnuté, ale vidím, že to bude lepšie ako v tých vyhliadkách, ako to bolo. Očakávam, že sa spamätajú politici hlavne to, viete, aby oni dávali signál k ľuďom. A nie ľudia majú starosti ich riešiť. Hej. Pohodu a mier, aby bol všade vo svete. Nič. To isté, čo rok 2022. Keď máme zdravíčko, máme všetko. Keď nebude zdravíčko, nebude nič. A hlavne, keď človek nechodí do doktora, vtedy je zdravý, je dobrý, takže že by sme nemuseli chodiť po doktorov, vtedy bude dobrý svet, myslím. Aký si zrobíme, taký máme, ťažko povedať. A ako je to s predsavzatiami? Tie z našich životov už v tomto svete ako si miznú. Majú ľudia vôbec nejaké? Ani nie. Nie. To už schudnú, to by trebalo trošku. No áno, že budem viac športovať. A keby bol sneh, tak určite by som aj teraz športoval. Človek si zrobí, čo chce, alebo čo musím, takže žiadne predsavzatia. Vždycky sa zdvihnúť, keď spadnem. A to je všetko. Snažím sa žiť a čo príde, tak z toho potom nejako vyvodiť ten ďalší svoj život. V televízii Poprad veríme, že vám nový rok prinesie minimálne toľko optimizmu, koľko unesiete. Nech vás choroby obchádzajú a starosti nech vymiznú. Užívajte si naplno celý rok 2023.